Niekto povie, že láska je Boh. Láska je tá najvyššia vibrácia v našej existencii, vo vesmíre alebo v čomkoľvek. Láska je všetko možné. Sú dva, je taký krásny príklad na lásku, že to, čo my vnímame, že je láska, to je len svetlo sviečky. Ale to, čo láska naozaj je, dokáže byť svetlo slnka. A samotná yoga vedie človeka k tomu, aby toto v sebe začal rozvíjať, zažívať. A skúsim to opísať, že keď človek večer zaspáva, alebo keď večer zaspávate, alebo ty, Janka, keď zaspávaš, že čo vtedy cítime, na čo myslíme, alebo čo zažívame, v akom sme stave. Človek môže mať zapnutú myseľ a ide mu tam veľa myšlienok, čo cez stíhol, nestíhol, čo urobil dobre, zle, čo ho čaká zajtra a proste tak všetko možno mu tam sa rieši. Alebo cíti svoje teličko v tej postielke, cíti obrovskú vďačnosť, že tu vôbec je, že si má kam lahnúť, že cíti pocity svojho tela, ako mu pyžamko, nočná košela alebo tá perinka vlastne sa dotýka toho tela, ako ho prikrýva, že možno niekto cíti aj, že vedľa neho leží milovaná osoba alebo niekto. A bez ohľadu na to, že či sú čerstvo zamilovaní alebo spolu žijú už 30 rokov alebo čo, na tom nezáleží, že sa možno držia za ruku alebo že cítia, že tu niekto je blízky, že vedľa v izbe spí jeho dieťatko alebo v izbe s ním. Že tieto pocity sa človek nadýchne a cíti, že tá univerzálna životodárna sila kryštálového človeka naplňa čistá, že ho živí, že cíti pocity tela, ako leží, ako sa dotýka postielky, ako sa dotýka tej perinky, že môže ísť spať, že si môže odpočinúť. A človek tedy zažíva, ja to nazývam slovom blaženosť, že zažíva najväčšiu blaženosť, ako v tej chvíli vie. A v takéto blaženosti, v takéto láske zaspí. Ráno, keď sa človek zobudí, zase môže mať myšlienky, čo všetko čaká, alebo môže prežívať takéto pocity. A čím viac toto zažívame, čím častejšie, čím silnejšie, tým väčšiu lásku dokážeme v živote žiť. Takže filozofovať o tom, že čo je láska, alebo ako by mal človek cítiť tú lásku, alebo čo všetko to môže byť, sú len také nejaké slová, sú len také myšlienky, čo je z tohto pohľadu pre mňa dôležitejšie, je túto lásku zažívať. A je taká krásna veta, že ako zažívať ju čoraz častejšie, spôsobovať si ju, ale bez podmienok. Nie, že keď si niečo kúpim, niečo nové, nejaký šperk, alebo zájazd k moru, alebo keď nás partner pochváli, alebo je nás dobrý, alebo nám šéf dal nejaké odmeny v robote, alebo sa niečo podarilo, alebo sme niečo vyhrali. Vtedy vie takýto stav zažívať každý, ale to nie je ono. Toto je stav bez podmienok, bez príčiny. Len tak, že človek si sadne, príde z roboty, sadne si a ten stav si spôsobí, ten stav zažije tú lásku. Najväčšiu, akú vie precítiť tej chvíli. A ona, keďže sa človeku deje stále častejšie, stále viac, tak sa posiluje. Totiž v živote dostávame to, čomu venujeme svoju pozornosť. Takže keď pozornosť venujeme problémom, dostávame problémy. Keď pozornosť venujeme boju, dostávame boj. Keď ju venujeme utrpeniu, dostávame utrpenie. A keď ju venujeme láske, dostávame lásku. Takže toto považujem aj za jednu z najdôležitejších vecí v živote. To je ľahké, keď ľudia, keď chcete zažívať viac lásky, venujte pozornosť tejto láske. Keď chcete čítať o nej, keď chcete proste o ňu, keď chcete myslieť na ňu, ale keď ju chcete naozaj zažiť, pokúste sa ju zažívať. Len tak, hej, ten sused je, možno je zlý, možno tá politika nie je dobrá, možno nám hrozí nejaký globálny konflikt, možno nemáme peniaze na to, aby sme zaplatili, čo potrebujeme, možno nám niekto nerozumie, aj na nás zlý, možno proste tých vecí máme, možno nie sme úplne zdraví, možno nie sú zdraví naši blízky, na ktorých to záleží, možno máme veľa strachu, veľa hnevu, agresivity, všetkého. Áno. Ale za niekde pod týmto všetkým, alebo za týmto všetkým, alebo ťažko to vyjadriť, je tá láska. Len keďže my v tej chvíli sme plní všetkoho iného, tak ju necítime, nevnímame. Tú lásku nám nemôže niekto dať, že niekto mi tú lásku dá, potom ja ju budem vedieť vyžarovať. Tú lásku máme v sebe. Stačí ju tam začať objavovať, stačí začať očisťovať tie veci, ktoré sú okolo nej, ktoré nám ju neumožňujú zažívať naplno a ona sama porastie. Takže keď chcete dosiahnuť túto lásku, dajte si ju v živote na nejaké vyššie miesto.
Je, že najskôr sú práca, problémy, zdravie, rodina, všetko. A potom je niekde dosahovanie lásky. Vyberte ju z tej 27. pozície, postavte ju na prvú, alebo aspoň na piatu. Alebo na druhú, na tretiu. Čím vyššie si ju dáte, myslite na ňu, napíšte si láska, dosahovanie lásky. Milujem lásku, chcem lásku, som láskou, prosím o lásku, ďakujem láske. Proste ako myslíte na to, čím viac zažívajte v sebe, podporujte v sebe. A potom, keď sa vás niekto bude pýtať, čo je láska, možno mu to nebudete vedieť vysvetliť, ale bude tá láska z vás vyžarovať. Budete to láskou a možno to je taká odpoveď. Najviac, čo by mu tam takto povedať, lebo vlastne sa to, čo žijem, tak to sa, ako to opíšete? Ako to sprostredkujete druhým, že ale to, čo z vás cítia, alebo tým, tiež nie som láskou samotnou, tiež sa občas aj bojím, tiež občas mám aj nervy, alebo proste čokoľvek sa som stále normálny človek. Aj keď teda hľadám tú lásku, tú najvyššiu pravdu stále viac a zažívam ju a mám ju niekde tam hore na tom, neviem, chvíľami na prvom, chvíľami na treťom, chvíľami na 15. hej, mieste, akože, tak ale potom si to uvedomím, že oh, kam by zase padla a vyťahnem ju tam hore a zase je tam. A človek sa môže tak vyvíjať aj za tým. Krásna otázka. Ďakujem.